Ak opitý vodič spôsobí nehodu, pri ktorej niekoho zraní alebo zabije, príde o vodičský preukaz navždy. Takéto tvrdé opatrenia prijali v susednom Poľsku. Ak tam niekoho policajti prichytia za volantom opitého viac ako raz, môže ísť do väzenia až na 5 rokov. Prísne tresty si vyžiadala nelichotivá štatistika. Rekordných 150 mŕtvych na poľských cestách, tak to je realita posledných dní, tesne predtým, ako vstúpila do platnosti novela zákona. Toto číslo väčšinu Poliakov utvrdilo v tom, že na arogantných a opitých vodičov pomôže skutočne len poriadny bič. Nedá sa ospravedlniť, ak niekto sadne za volant pod parou. Ešte predčasom by mu zobrali vodičák možno na rok a potom by jazdil opäť a urobil by tú istú chybu. Vodiči si tak už druhý deň sadajú za volant s tým, že jazdiť pod parou znamená riskovať veľmi veľa. Navždy prísť o vodičák či po druhej pozitívnej dýchovej skúške odísť do väzenia má na poľské cesty vrátiť poriadok. Je to dobré, ale iba dovtedy, kým sa mi to nestane. Keď mám chuť na alkohol, tak deň alebo 2 nejazdím, odpočívam. Náš policajný prezident hovorí, že Poliaci siahli po mimoriadne tvrdých opatreniach. Slováci sa takých báť nemusia. U nás by som to zatiaľ nezavádzal. Počet smrteľných nehôd totiž klesá a Slováci vraj už riskujú menej ako kedysi a svoje robia aj poriadne masné pokuty. Ideme zhruba 2/3 sankcií, takže ešte je kde pritvrdiť, keby sa to kazilo. V Poľsku príde ponovom o vodičák už aj opitý cyklista. Takýto trest by si vedel Ján Packa predstaviť aj u nás. Vzhľadom teda na počet mŕtvych, ktorí na minulosti robili tretinu cyklisti a chodci, tak s tým súhlasím. Áno, je účastník cestnej premávky, pokiaľ má vodičský preukaz, má smolu. Aj napriek pozitívnym číslam nehodovosti spôsobili opití vodiči na slovenských cestách v minulom roku 2255 nehôd, pri ktorých 16 ľudí zahynulo. No a naďalej platí, že najviac sa pije na východe. V Košickom a Prešovskom kraji majú totiž policajti stále najväčšie problémy s podguráženými vodičmi. Ján Tribula, televízia Markíza.